bolo to vnímané v tom náboženskom myslení ako Boží trest, alebo ako taký nejaký zásah zhora, také nejaké znamenie, že sa majú napraviť. Aj takto to vnímali určite. V tom Komárne to najväčšie zemetrasenie, tomu predchádzali aj menšie otrasy a vtedy dokonca mesto samo nariadovalo, aby takú prevenciu, aby sa ľudia napravili, zakazovali vlastne pitie alkoholu a takéto veci, ako takú prevenciu, aby Boh nepotrestal to mesto ešte viacej. A sa to potom naozaj stalo na sviatok svätého Petra Pavla. Všetky kostoly boli plné, bol to veľký sviatok pre ľudí a presne ráno o 5:30 došlo, bol to krátky čas, iba niekoľko minút a bolo to také zemetrasenie, že sa naozaj, ak citujem tiež dobové alebo teda historické spracovania k tejto téme, že pri pevnosti sa vraj roztvorila zem a vyšľahli z nej plamene, jamy vyvrhovali piesok, zrutilo sa 7 kostolov, 3 reholné domy, 279 mešťanských domov, poškodených bolo 785 domov, celé barokové mesto, ktoré len pred pár rokmi vybudovali, zostalo zničené. V takomto jednotnom slovu sa už nikdy neobnovilo, to hovoril kolega historik Michal Máca z Podunajského múzea, tak toto nejak zhrnul. Čiže naozaj to boli takéto katastrofy takéhoto rozsahu a tá Komárňanská tak ostala v pamäti a k nej si chceme povedať aj do našej zvonárskej 5-minútovky tak stručne, že dodnes je pripomínaná toto Komárňanské zemetrasenie zvonením zvona o 15. hodine v kostole svätého Ondreja. Na pamiatku tohto zemetrasenia sa tam dodnes zvoní, dokonca aj počas komunizmu sa vraj zvonilo, aj dodnes sa zvoní, pokiaľ nie sú tam nejaké rekonštrukcie a nejaké iné zadrhele, ale naozaj toto pripomína zvonenie zvona v Komárne. A nám sa podarilo vďaka spolupráci s Ľubom Fuskom, kampanologom, nahral tieto zvony, takže si môžeme pustiť aj ukážku, ako znie komárňanský zvon z kostola svätého Ondreja na pamiatku veľkého zemetrasenia. Tam je dôležité povedať, že pri tom komárňanskom zemetrasení zomrelo najviac ľudí práve v kostoloch, keďže boli na omši, a zrutili sa napríklad veže kostola svätého Ondreja, kde klembu prerazili práve padajúce zvony, čiže tam tie zvony účinkovali aj takýmto smrtiacím spôsobom. Na trh spadla strážna veža radnice, čiže naozaj tie veže sú stále najviac ohrozené asi pri tých labilné, pri tých zemetraseniach, čiže zvony s nimi spolu padajú a účinkujú. Niekde tie zvony zvonia ešte na začiatku, keď sa začína trias, je znamením pre ľudí, že zvony sami sa rozoznejú, čo od stredoveku dodnes v mnohých mestách, v kronikách, záznamoch zachytávame tieto zmienky. Hovoril si, že z takých novších zemetrasení, alebo historicky k nám bližších, bolo 1906 zemetrasenie. Predpokladám, že to je asi jedno z takých tých lepšie zmapovaných aj v prameňoch. Vieme povedať niečo k nemu bližšie? Žiaľ, k tomuto nie, ale by som sa vrátil ešte do Košic, do takého mladšieho obdobia 19. storočia, kedy kroniky a aj iné pramene v Košiciach uvádzajú zemetrasenie, ktoré tiež súvisí so zvonením. Písal sa rok 1834 a kronikár Plat v polovici 19. storočia to takto zaznamenal do kroniky. Roku 1834, dňa 15. októbra ráno o 7:30, tuhší náraz zemetrasenia rozhýbal domy mesta. Tabula z čierneho mramoru, vyložená v katedrále pri severnej bráne, zachováva pamiatku tohto javu. Pri zemetrasení ľudia počuli, že zvon vežových hodín rezonoval vtedy 5 údermi, ba v onej chvíli bol by som vedel objaviť príčinu tohto vlnenia, keby ma neboli upozornili na to skoro citeľne tehly na ulici, vyrazené a vzlom krk padajúce z požiarových múrov domu Fridovského. Čiže je známe teda, že aj z iných prameňov, že naozaj zvon 5-krát zaznel, hodinový zvon. My máme tiež z našich archívov jeho nahrávku z domskej veže. Tak to mohol znieť počas zemetrasenia, sám od seba sa rozoznel. Hodinový zvon. A naozaj vtedy sa vraj poškodila aj krov kostola, domu svätej Alžbety, aj múriva sa zrejme staticky trošku porušili. Okrem iného padali aj štítové múry a kominy v meste Košice. Neviem o obetiach, či boli nejaké, ale bolo to také asi najväčšie košické zaznamená zemetrasenie, po ktorom nám ostala naozaj fyzická pamiatka, a to je taká pamätná tabuľa dodnes opretá pri severnej stene domu svätej Alžbety, nebola nikdy nainštalovaná do múrov, ale nesie na sebe latinský text, ktorého slovenský preklad znie takto. Túto vznešenú a mohutnú budovu, ktorá bezpečne prekonala útrapy 5. storočí, zemetrasenie, ktoré podesilo takmer celé horné územie Uhorska a čas Sedmohradska i Haliče, dňa 15. októbra 1834 ráno, 3 minúty po 8. hodine, za niekoľko okamihov bezmála zrútilo pamiatku, čoho týmto mramorom chcela Rada Slobodného kráľovského mesta Košic odovzdať potomstvu. Čiže takúto tabuľu tu v Košiciach máme a teda nám kampanologom to pripomína aj to zvonenie, že naozaj z tých príbehov v kronikách sa dostali aj zvony ako taký symbol toho začiatku zemetrasenia. A je to ináč zaujímavý fenomén naozaj, ktorý som potom ako historik zachytil aj z iných miest, z krajín Európy, kde pramene k zemetraseniam, že naozaj tie zvony doprevádzali, samozvoniace zvony boli súčasťou tých veľkých otrasov.
Povedali sme sa o tých najznámejších zemetraseniach na Slovensku, ako ich zaznamenala história. Poďme ešte na chvíľku do Európy a do sveta. Spomeňme možno tie také, v úvodzovkách poviem, že najzaujímavejšie zemetrasenie. Mňa veľmi zaujalo jedno veľké zemetrasenie, ktoré zničilo kultový známy sochársky objekt, ktorý dokonca patril medzi 7 divov sveta, bol z bronzu a preto ho aj spomína aj kampanolog náš najznámejší, najvýznamnejší doktor Juraj Špirica v svojej novej zvonárskej encyklopédii. Hovorí o tzv. Rodoskom kolose, čiže mnohým známa tá socha boha Slnka Helia, ktorá bola vraj vysoká 32 metrov a v takom rozkročení nesúca fakľu bola inštalovaná na ostrove Rodos a presne keď prišlo zemetrasenie ničivé v roku 225, pred začiatkom nášho letopočtu, tak vtedy bola socha zničená, veľká bronzová socha a potom sa zachoval taký neskorší záznam zo 7. storočia, kde sa údajne k tomu bronzovému šrotu z tejto zničenej sochy zemetrasením z 7. divu sveta dostal nejaký židovský obchodník z Edesy, ktorý získal tú bronzovinu a už nevieme, na čo ju použil, takže aj my zvonári, kampanologovia, máme takýto predobraz v týchto zemetraseniach, ktoré ničili veľké bronzové artefakty v rámci európskej kultúry. No a potom samozrejme veľmi známe bolo zemetrasenie v Lisabone, Portugalsku, v roku 1755, okrem iného, to najväčšie asi. A tam je známy tiež, že bol pri tomto zemetrasení v Lisabone okrem iných pohrôm, ktoré sa stali pre mesto a pre ľudí, bol zničený aj veľký 20-tonový zvon z roku 1556, takže zoznáme zvonov v histórii ľudstva, ktoré boli zničené katastrofami, je práve toto lisabonské zemetrasenie vzalo za obeť tento významný historický portugalský zvon, takže toto by sme tiež mohli spomenúť.